stále na 4. pozícii. Teraz ide do nej francúzska Candisonová. A Gabika bude mať sily na záverečný finish. To môže byť zaujímavé, vážení priatelia. To môže byť útok na medailu. Hodgkinsonová vedie, francúzska Buržoánová, Bielgošová. Gabika pridaj, bude z toho medaila. Poď Gabika. Je už druhá. Gabriela Gajanová útočí na Hodgkinsonovú. Neuveriteľná vec. Hodgkinsonová vedie. Gajanová útočí na Hodgkinsonovú. Takto sme nečakali a je z toho striebro pre Slovensko. Navrhuje zastupiteľstvu obce Bobrovec udeliť čestné občianstvo našej úspešnej športovkyni spoluobčianke Gabriele Gajanovej. Atletike dosahuje výnimočné výsledky, ktorými reprezentuje našu obec. Je to niekoľkonásobná majsterka Slovenska v behu na 400, 800 a 1500 metrov. Ako prvá Bobrovčanka sa zúčastnila na olympijských hrách v roku 2021 v japonskom Tokiu a nominovala sa aj na olympiádu v Paríži. Ďakujem. Pre mňa je to veľká podsta. Naozaj chcem poďakovať od Bobrovec, že vníma moje úspechy natoľko veľké, aby mi udelila takýto veľký titul a aby som bola naozaj čestnou občiankou Bobrovca. A som veľmi poctená, že sa môžem zaradiť už medzi naozaj veľké mená, ktoré sa o toto občianstvo zaslúžili. A veľmi ma teší, že je to aj za vašej prítomnosti a naozaj sa veľmi vážim. My na chvíľočku sa vzdialili, vy počkáte a potom, keď budete odchádzať, tak takéto milé, pekné ženia na tejto našej chodbe, na tejto slávy vás už bude čakať.